Počuli ste už tvrdenie, že na vytvorenie nového zvyku stačí 21 dní, alebo že môžete kompletne preprogramovať svoj mozog za mesiac? Tieto myšlienky sú veľmi populárne v oblasti svojpomoci a motivácie. Sú založené na fascinujúcom koncepte neuroplasticity, schopnosti mozgu meniť sa a prispôsobovať na základe skúseností. Ale je to naozaj také jednoduché? Dokážeme skutočne zmeniť štruktúru a funkciu nášho mozgu za 30 dní? Odpoveď je áno, aj nie. Neuroplasticita je reálny a nepretržitý proces. Váš mozog sa mení každú sekundu. Keď sa učíte novú zručnosť, ako hrať na gitare, posilňujete nervové spojenia, synapsie, medzi neurónmi, ktoré sú za túto činnosť zodpovedné. Čím viac cvičíte, tým silnejšie a efektívnejšie sa toto spojenie stáva. Tento proces sa nazýva dlhodobá potenciácia. Naopak, spojenia, ktoré nepoužívate, slabnú a zanikajú. Štúdie ukázali merateľné zmeny v mozgu už po krátkom čase. Napríklad, štúdia s ľuďmi, ktorí sa učili žonglovať, preukázala zväčšenie sivej hmoty v oblastiach mozgu zodpovedných za vizuálne a motorické spracovanie už po 7 dňoch tréningu. Keď prestali trénovať, táto zmena sa zmenšila. Podobne, intenzívny kurz jazyka môže viesť k zmenám v hustote mozgovej kôry. Takže áno, za 30 dní intenzívneho a cieleného úsilia môžete iniciovať a pozorovať merateľné zmeny vo vašom mozgu. Môžete si osvojiť základy novej zručnosti, zlepšiť pamäť alebo začať budovať nový zvyk. Ale tu prichádza to nie. Myšlienka kompletného preprogramovania mozgu za 30 dní je prehnaná. Hlboko zakorenené návyky, myšlienkové vzorce, povahové črty alebo zotavenie sa z traumy sú oveľa zložitejšie. Tieto vzorce sú výsledkom rokov, ak nie 10 ročí, opakovaných skúseností a sú uložené v extrémne stabilných nervových okruhoch. Zmeniť ich je ako presmerovať rieku, nie vykopať malý kanál. Vyžaduje to dlhodobé, konzistentné a často aj náročné úsilie. Predstavte si to ako posilňovanie. Za 30 dní pravidelného cvičenia uvidíte pokrok. Zosilniete, možno si všimnete prvé zmeny na postave. Ale nikto by nečakal, že za 30 dní sa z úplného začiatočníka stane profesionálny kulturista. S mozgom je to rovnaké. 30 dní je skvelý začiatok. Je to dostatočne dlhá doba na to, aby ste prekonali počiatočný odpor, vytvorili si pravidelnosť a uvideli prvé výsledky, čo je kľúčové pre motiváciu. Ale je to len prvá etapa maratónu. Skutočná a trvalá zmena si vyžaduje, aby ste v tomto úsilí pokračovali mesiace a niekedy aj roky. Čo si z toho teda vziať? Využite silu 30-dňových výziev. Chcete sa začať učiť nový jazyk? Venujte mu 30 minút každý deň po dobu 1 mesiaca. Chcete začať meditovať? Skúste 10 minút denne. Tento časový rámec je dostatočne krátky na to, aby nebol zastrašujúci a dostatočne dlhý na to, aby sa vytvoril základ nového návyku a posilnili sa príslušné nervové dráhy. A len si čakajte zázraky. Nepreprogramujete svoju osobnosť. Váš mozog má úžasnú schopnosť meniť sa, ale rešpektuje pravidlá biológie. Zmena je možná, je vedecky podložená, ale vyžaduje si čas, trpezlivosť a vytrvalosť, ktoré siahajú ďaleko za horizont 1 mesiaca. Kľúčovým spúšťačom neuroplasticity nie je samotné opakovanie, ale cielená a sústredená pozornosť. Pasívne počúvanie cudzieho jazyka pri zaspávaní má minimálny efekt. Až keď sa na úlohu plne sústredíte, váš mozog dostane signál, že táto aktivita je dôležitá a stojí za to investovať energiu do budovania nových nervových spojení. Druhým kritickým faktorom je spánok. Práve počas hlbokého spánku dochádza ku konsolidácii pamäte. Mozog si prehráva a upevňuje to, čo sa cez deň naučil, posilňuje synapsie a presúva informácie do dlhodobého úložiska. Bez kvalitného spánku je veľká časť dennej námahy premárnená. Nejde len o akékoľvek cvičenie, ale o tzv. Zámernú prax.
To znamená neustále sa posúvať tesne za hranicu svojich súčasných schopností, identifikovať slabé miesta a cieľene na nich pracovať. Je to o kvalite a intenzite, nie iba o počte hodín. A aké sú realistické očakávania po 30 dňoch? Nestanete sa expertom, ani nebudete plynule hovoriť novým jazykom. Tých 30 dní však stačí na vybudovanie pevného základu a vytvorenie nového návyku. V mozgu sa vytvoria prvé, základné neurónové dráhy pre novú zručnosť. Tento počiatočný pokrok je často najťažší, ale zároveň najdôležitejší. Je to začiatok cesty, nie jej koniec. Po tomto období je učenie sa už oveľa jednoduchšie, pretože mozog si už vytvoril mapu pre novú schopnosť a vie, kam má ukladať ďalšie informácie. Je to dôkaz, že zmena je možná, ak k nej pristupujeme správne.